Takže, čaute, ja som Laura a prepáčte mi, jak mi mamina od toho minulého videa povedala, že sa volám Danielka, lebo vtedy, keď som bola malá, mi chceli dať meno všetci Danielka, ale ocko ich rýchlo prehovoril, bude sa volať Laura. Tak sa volám Laura. Viete? No a idem sa tiež malovať, ale teraz to dokončím celé. Trošku sa tu teraz predpálím, nevadí, budem trochu opálená, aj si zaslúžim. Môžeme začať. Tak, takže budem sa malovať s týmto tu kufríkom, tam budú tie malovatka, veľmi pekné. Takže si to otvoríme a vám to ukážem. Je to dole hlavou. A s tým sa budeme malovať. Takže, ako prvé... Takže, ako prvé si ideme namalovať pleť. Ak viete, čo je toto. To je to na pleť. Ako chceš mať pleť? Tmavú, takú bledú alebo bielu. Tak dneska si dáme takúto pleť. Môžete si to aj prečítať. Pekné to je. To otvoríme. Takže toto čierne bude za chvíľku telové. Vidíte? Už to je lepšie. Ešte zatvoríme. Nebude to trvať. Minule to zrýchlili, lebo mi to trvalo veľmi dlho. No aj teraz to trošku zrýchlili, ale ne tak rýchlo ako minulé. OK, a teraz ideme na oči. Dáme si ich rúžové alebo fialové. Povedala by som, že fialové. Také, aké sme chceli minulé. Teraz si nie som istá, ale bola to táto farba. Asi áno. Dobre. Pekné však. Vezmeme do druhé. Dobre. Takže keď už toto máme hotové, môžeme sa vydať na pery. Touto farbou. Trošku to tu bude húčať. Moc to nehúčalo. Touto farbou. Aha.
Dobre. Namalovená som. Dáme si tam trošičku lesku. Takýto lesk nám vôbec neuškodí však. Tak. Tento lesk nám vôbec neuškodí však. Takýto rúžovúčky. Alebo uškodí? Myslím, že nie. Ani neuškodí. Čo by nám mohlo uškodiť? Nič. Ne? Ne? No. Dala veľa. No. Čo na to hovoríte? Dáme si to na oči, to... Neviem, ako sa to volá, lenže to si dáme. A je to moje vlastné. To mi dal Ježiško. A keď na ňo neverím. No trochu. Ale neexistuje. Vážne. Je to smutné, ale všetci sú z toho smutní. No mne, keď to mama povedala, som tak plakala. Držala som si aj svoje srdce. Srdce som si držala. No, tak musíme si rýchlo pohnúť, lebo tú kameru za chvíľku vypnú. Takže si musíme rýchlo švihnúť. Dáme si toto. Hra, jak mi rastú chlpy. A neviete, aký má môj otec chlpy, Ježiši. Veľmi. Išlo mi to do oka, páni a dámy, dámy a páni, aj deti. A vy, deti, si to nikdy nedávajte. Lebo si môžete aj ublížiť. Teraz budem trošičku škaredá. Potrebujem utierať nejaký, alebo... A s tou trem rukou. A stále som pekná. Nikdy si to nedávajte vy. Dobre, už to máme, dámy a páni, hotové. Už som hotová, celá dokončená. A takto sa malujú správne ženy, dámy a páni. Milé deti. Chcete sa ešte pozrieť na tú pusu? Teraz vyzerá krajšie. Takže ďakujem a ak sa vám toto video páčilo, takže si vynechajte like. Ak sa vám to nepáčilo, takže si naserte. Fakt ďakujem. A toto som zobrala od youtuberov. Čaute! Tuto je Laura s pozdravom. Čaute. Majte sa fantasticky. Boom.